A to tam bolo popisované v jednom, čo som ja čítal, že teda bolo to niekde v Iráku, na území Iráku a tam akože niekde v tej Mezopotámii, keď bola, nie? Však to je Irak. No, že proste tá kultúra tam bola z toho vesmíru dovezená. Pretože oni aj odleteli preč, naspäť odleteli na raketách. Že oni tu len proste ženské tu ako oplodnili, dali a potom vypršali preč. Že by vytvorili základ tomuto? Ono akože národ tu bol, že len sprostý strašne, vieš, ako a oni proste doleteli na tých raketách proste a ešte one ženské poznásilňovali a proste ondeli. Že by rozniesli ako také... Áno, no a tam bolo práve, však ešte aj Biblia ti hovorí, to nie, že treba máš onu Sodoma Gomora, tam 100% to je dokázané skutočnosťou, že tam tá atómka vybuchla, takisto jak aj v Pakistáne. Tam takisto sa vyprávalo to, že jak je to možné, že tam máš treba z určitého oblasť, kde nič neroste a tak. No, čím to bolo, tak to tam skúmali a tam zistili, že tam proste je taká silná radioaktivita, ako z čoho mohla vzniknúť, keď tam v živote nebuchla žiadna radioaktivita, aspoň v tejto našej ére. Môže. Tak oni hovorili, potom sa aspoň podľa tých starých nejakých zväzkov, čo niekde našli nejaké také sprostosti, tak tam predsa hovorili a porovnávali to, že proste došli z kozmu ľudia a proste si ich ako sluhov zondeli, celý ten národ. A že keď prestali poslúchať, že proste došlo tam k takému že už ich nechceli poslúchať, že ako tí sluhovia, tak ich proste zlikvidovali, praskli tam atómku a hotovo. Tam, Pam, pam.